Ahoj, ja som Mahony a dneska si budeme otvárať Contenders 2024 Hobby Box, kde nás čaká 5 autogramov. Nebudeme zdržiavať, rovno sa do toho pustíme. Dokopy 6 balíčkov po 8 kariet. Tri a 3, 6. A čaká nás tu vlastne tých 5 podpisov. Pravne sa podľa toho pustíme. No, čo je? A len pre zaujímavosť, v tomto hobbyboxe vidie, že tie base karty sú v Mojo paralelke. Len pre porovnanie, toto je klasická base karta a toto je base karta v Mojo. Takže ako prvý Cleveland Browns a Myles Garrett. Minnesota a Justin Jefferson. Atlanta a Bijan Robinson. No, za každým treba otáčať, dobre. Ďalej tu máme Travis Etienne Jr. za Jaguars. Máme tu San Francisco 49ers a Brock Purdy, Mr. Irrelevant. A tu máme winning ticket Cincinnati a je to Ja'Marr Chase. A tu som ešte zabudol jednu kartu. Podpis Patrick Paul za Miami. Už by som vynechal podpis. Patrick Paul, offensive tackle. Winning ticket Ja'Marr Chase. A pod ním ďalší insert na Hall Pass DK Metcalf. No. Zaslívujeme a do toploadera teraz neviem, toto je on the card podpis. Hneď jeden z tých 5, čo by mal byť on the card. Patrick Paul, ruky za Miami. No, meno bohužiaľ nepoznám takto. Uvidíme, či vôbec ešte hrá, si to skontrolujem. Dobre. Takže ďalší balík. Za Denver Broncos Patrick Surtain. Za New Orleans Saints tu máme Dereka Carra. Takže za Karolínu
quarterback Bryce Young, číslo 1 na drafte 2023. Kansas City Chiefs a DeAndre Hopkins. A máme tu aj dvojku draftu 2023 CJ Stroud za Houston. Máme limit 12 z 99 podpis. Kto to bude? Rookie Patriots Jaheim Bell, tight end. Na division tikete podpis v limite 99. Ďalej tu máme Tyreek Hill a Jalen Waddle na Power Players Dual. Aj pekný color match. Poslednou kartou Brock Bowers Rookie of the Year. Vyzerajú pekne. Takže Brock Bowers za Las Vegas Raiders Rookie of the Year 2024, ešte pekne nápis za ním vidieť. Takto. Tu máme duo Power Players z Miami. A na game či divisional ticket v limite 99 Jaheim Bell, tight end za Patriots, podpis takto. No, zatiaľ nejaké veľké meno, nič moc, ale uvidíme, možno, že to padne. Balíček číslo 3 a AJ Brown za Philadelphia. Za Cleveland Browns tu máme Nika Chuba. Za Minnesota. Áno, za Minnesota Aaron Jones. Atlanta, že by? Drake London, áno, za Atlantu. Limit 199. Playoff tickets a DK Metcalf za Seattle Seahawks. A bohužiaľ tieto dresy Seattle sa mi veľmi nepáčia, ale OK. Ďalej tu máme podpis podľa farieb bledomodrá, že by Carolina Panthers. Pozrieme z druhej strany. Je to rookie a je to Carolina Panthers. Kto tam bol? 24 Xavier Legend. Že by? Začína to XCOM podpis. Nezačína. A
Trevin Wallis. Trevin Wallis za Karolinu. Také malý mini podpis na winning tickete. Za 49ers máme Georgia Kittla. Posledná kartička v balíku. Hall Pass. A Travis Kelce za Kansas City Chiefs. Hall Pass. No, trošku som sklamaný, že tam nebol naozaj Xavier Legend na tej podpis karte za Carolina Panthers. A Trevin Wallis tiež. Uvidíme, aký bude. Takto. A DK Metcalf playoff ticket v limite 199. Dobre, 3 balíčky ešte máme a máme 3 podpisy, takže minimálne 12 čakajú. To išlo ľahko otvoriť. Tak, teraz na prvej base karte Trevor Lawrence za Jaguars. Za 49ers Deebo Samuel. Javonte Williams za Denver Broncos. Dnes už hrá v Dallas Cowboys. Bohužiaľ ako running back veľa úspechu nemal v Denveri, ale v Dallase hneď ten prvý rok zažiaril. A nie som si istý, či hneď ten prvý rok aj za Dallas nenabehal cez 1000 yardov. Tak, ďalej tu máme New Orleans Saints a Alvin Kamara. Ďalší running back. Už veterán. Už neviem, či není aj 8 rokom. No to som možno aj veľa povedal, ale 8 rokom ako running back v New Orleans Saints. Dobre, videl som, že za Chargers quarterback Justin Herbert. A máme tu podpis podľa farieb zas Carolina, alebo možno aj Chargers. Je to Chargers. Kto tam bude? Rookie za Chargers 2024, tam bol asi hlavne Joe Alt, sa mi zdá. Ale nie som si istý ostatných. Hop, tak to spravíme. Cornelius Johnson, rookie za Los Angeles Chargers. Pod ním bude zas dual power players a prvým z nich je Kyler Williams a druhým James Cook. Los Angeles Rams a Buffalo Bills. Rookie of the Year Blake Corum za Los Angeles Rams. To vyzerá byť taká inakšia verzia, hej.
players. No, také tie veľké mená na podpise sa nám naozaj vyhýbajú. Asi taký pre mňa najznámejším menom je Jahin Bell za Patriots. Inak, bohužiaľ, si budem musieť zistiť o tých ostatných. Cornelius Johnson, síce wide receiver za Chargers, ale to meno veľmi nepoznám. Takže necháme takto. Dobre, posledné dva peky. A za Tennessee Titans TJ Spears, running back. Za Green Bay Packers Jaire Alexander. Ďalej tu máme Philadelphia Eagles a Saquon Barkley, ktorý sa zapísal jeho skokom pozadu. Dobre. Ďalej tu máme za Buffalo Bills Amari Cooper, wide receiver. Za Miami Dolphins wide receiver Jalen Waddle, ktorý prestúpil do Denver Broncos. A dúfam, že sa mu bude veľmi dariť v spolupráci s Bo Nixom. Ešte otáčame. Na ruky tikete podpis Kellen Bullock za Houston Titans. Safety Kellen Bullock. Bohužiaľ tie mená nepadajú. Veľmi známe. Na Rookie of the Year Xavier Worthy za Kansas City Chiefs. A pod ním bude winning ticket a Brock Purdy za 49ers. Ako som predtým spomínal, Mr. Irrelevant na drafte ako posledný draftovaný hráč po zranení Garoppola a Treya Lanca v 49ers dostal Brock Purdy šancu a už ju nepustil. Teraz neviem, či tento rok alebo minulý rok podpísal konečne zmluvu. Ak sa nemýlim, cca 40 mega ročne. Ale to teraz neviem, to hádžem z brucha. A podpis sa Kellen Bullock. Takže 5 balíčkov, v každom podpis. Ideme na posledný balíček a uvidíme. Bude ešte jeden podpis. Nebude. A bude to veľké meno. Alebo zas niekto z tých menej známych. Takže začíname na bezkarte. Kirk Cousins za Atlantu. Ďalej tu máme za Tennessee, Jacksonville Jaguars Evan Ingram, ktorý je tiež momentálne Denver Broncos. Christian McCaffrey za San Francisco 49ers.
za Denver Broncos Courtland Sutton. Ešte budeme otáčať. Josie Jewell za Carolina Panthers. A máme podpis. Podľa farieb vyzerá na Saints. Je to tak, Saints a Spencer Rattler podpis. Tak aspoň nejaká pecka. Aj keď za Saints to mohol byť radšej Tyler Shack, ale aj Spencer Rattler, quarterback New Orleans Saints, podpis. Ďalej tu máme Hall Pass, Green Bay Packers a Jordan Love. Krása. A pod ním máme znova Dual Power Players. Jedným z nich je Buffalo Josh Allen a Green Bay Packers Jordan Love. Tak duo quarterbackov, top quarterbackov momentálne. Je ich tam samozrejme viac, ale títo tiež patria medzi, no možno aj top 5. Top 10 určite. Power Players a Jordan Love a Josh Allen. Sme na halpase Jordan Love. Kde som dal halpas, tak. A vlastne posledný podpis, ktorý nám prišiel, Spencer Rattler. No tak 5 garantovaných podpisov, máme ich 6, ale asi ten najväčší podpis je Spencer Rattler. Je tu Cornelius Johnson, Kellen Bullock za Houston. Ešte tu Cornelius Johnson by mohol asi zahviezdiť. Patrick Paul za Minnesota. Trevin Wallis za Carolina Panthers. A v limite Division Ticket limit 99 Jaheim Bell. Ešte aj to je celku pekné meno. Tight end. Ja vám ďakujem a čaute.